ozbrojených síl odzrkadľuje 18 historických bojových zástav, pripomínajúcich odkaz príslušníkov už neexistujúcich útvarov a zariadení, ktoré sú uložené v muzejnom pracovisku Vojenského historického ústavu v Piešťanoch. Zástavy sú príslušníci Čestnej stráže ozbrojených síl Slovenskej republiky, celkovený nadporučík Vladimír Bulejko. Dovolte mi pred nami privítať jednotku v historických uniformách, ktoré nás dnes svojím vzhľadom a výstrojom prenesú späť do čias druhej svetovej vojny. Obchodujúci celok, ktorý vedie major Viktor Petríček, predstavuje jednotky prvej československej armády a druhej paradesantnej brigády, ktoré zohrávali počas druhej svetovej vojny kľúčovú úlohu v boji za našu slobodu. V tejto chvíli už pochodujú príslušníci Čestnej stráže prezidenta Slovenskej republiky, ktorej veliteľom je plukovník Andrej Tvrdov. Dominantnou úlohou útvaru je vzorná reprezentácia úradu hlavy štátu Slovenskej republiky a jej ozbrojených síl, pochodujúci celok je vedený podplukovníkom Mariánom Mesiarom. Hrdosť, čestnosť, profesionalita. To sú hodnoty príslušníkov Čestnej stráže ozbrojených síl Slovenskej republiky, ktorých veliteľom je podplukovník Ján Koláš. Vojaci sú profesionálnou vojenskou jednotkou určenou k zabezpečovaní protokolárnych, slávnostných a piernych akcií doma i v zahraničí. Celok vedie poručík Lukáš Kadeniak. A máme tu príslušníkov generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, vedený plukovníkom Miloslavom Arnoldom. Generálny štáb je orgánom strategického velenia ozbrojených síl, plánuje a riadi vojenské ťaženia na obranu našej vlasti. Na jeho čele stojí a ozbrojeným silám velí náčelník generálneho štábu. A privítanie zástupcov spoločného operačného veliteľstva, ktoré vzniklo 1. apríla 2021 a je vyslokované tu v Banskej Bystrici, ktorá bola v období Slovenského národného povstania centrom organizovania vojenského odboja proti fašizmu. Na čele pochodujúceho celku prichádza jeho veliteľ, generál-major Martin Michalko. Za svojím veliteľom pochodujú príslušníci spoločného operačného veliteľstva pod velením plukovníka Miroslava Borsuta. Jednotka je súčasťou systému velenia ozbrojených síl a plnohodnotne zabezpečuje velenie a riadenie vyčleneným silám a prostriedkom pri obrane Slovenskej republiky a pri riešení krízových situácií nevojenského charakteru a v neposlednom rade prispieva k plneniu medzinárodných vojenských záväzkov. Ako ďalší sa nám predstavia celky posledných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky na čele s veliteľom generálmajorom Martinom Stoklasom, ktorý velí od roku 2023. Pozemné síly sú základnou a najväčšou zložkou ozbrojených síl so sídlom v Trenčíne. Príslušníkov veliteľstva pozemných síl a právo velenia vedie plukovník Vladimír Minárik. Poslaním pozemných síl časť mieru a počas vojny je zabezpečiť suverenitu a integritu Slovenskej republiky. A v tejto chvíli privítajme Dobovčianske veliteľstvo 1. mechanizovanej brigády. Jednotku vedie veliteľ plukovník Štefan Ačaj. Mechanizovaná brigáda je jedným z 15 definujúcich celkov, ktorým bola zapožičená bojová zástava prezidentom Slovenskej republiky a je symbolom morálnej cti a vojenskej statočnosti každej vojenskej jednotky. A máme tu prvú bojovú jednotku tejto brigády, ktorou je 11. mechanizovaný prápor z Martina, vedený veliteľom útvaru podplukovníkom Mariánom Borisom. Prápor sa píši čestným názvom prápor okamžitej reakcie kapitána Jána Francisciho a od roku 2003 je hrdým nositeľom bojovej zástavy s emblémom bieleho koňa. V tomto momente sa už pre tribúnu blížia vojaci nitrianskeho 12. mechanizovaného práporu.
Veliteľom práporu je podplukovník Juraj Saga. Jednotku vedie major Gabriel Janovič. Poslaním útvaru je pripravovať a poskytnúť síly a prostriedky na nasadenie a nasadiť určenú časť síl a prostriedkov podľa záväzkov Slovenskej republiky voči medzinárodným organizáciám. V tejto chvíli vašu pozornosť sústreďujem na celok Levického 13. mechanizovaného práporu. Jednotku vedie veliteľ práporu podplukovník Miroslav Osík. Hlavnou úlohou práporu je byť pripravený podieľať sa na obrane územia Slovenskej republiky pred napadnutím cudzou mocou prostredníctvom vykonávania defenzívnych, ofenzívnych a stabilizačných aktivít. Jednotkou logistickej podpory bojových jednotiek 1. mechanizovanej brigády je 14. prápor logistiky Stopolčian. Príslušníci práporu pochodujú pod velením svojho veliteľa podplukovníka Mareka Krkňavého. Útvar je určený na plnenie úloh komplexnej logistickej podpory jednotiek v priestore operácie. Príslušníci všetkých útvarov pozemných síl pravidelne plnia naše spojenecké záväzky v operáciách a misiách v zahraničí. A odtiaľ prichádza veliteľstva 2. mechanizovanej brigády s čestným názvom generála Rudolfa Miesta, situované v Prešove. Táto poloha poskytuje strategickú výhodu pre obranu východných hraníc a tiež umožňuje rýchle nasadenie síl do zahraničných operácií. V poslednom období plnilo úlohy reálneho nasadenia v rámci domáceho krízového manažmentu. Pochodujúci celok vedie plukovník Mároš Kmecký. Prvým z podriadených útvarov druhej brigády je 21. mechanizovaný prápor z Trebišova, nesúci menom brigádneho generála Jána Náhodníka. Pochodujúci celok vedie veliteľ práporu major Ludvík Feker. Prápor plní úlohy obrany a ochrany štátu a svoju profesionalitu prezentoval účasťou svojich príslušníkov v misiách v Kosove, Iráku a Afganistane. Z Michaloviec pred tribúnu prichádzajú vojaci 22. mechanizovaného práporu, vedení svojim veliteľom podplukovníkom Antonom Novotným. Príslušníci práporu sa s plnou hrdosťou hlásia k svojmu historickému názvu mechanizovaný prápor generála Mikuláša Markusa. Okrem iného sa prápor podieľa na zachovávaní verejného poriadku a bezpečnosti štátu. V tejto chvíli prichádzajú v čiernych baretoch príslušníci 14. tankového práporu z Trebišova. Veliteľom práporu a pochodujúceho celku je podplukovník Tomáš Korobanič. Prápor je bojovým brokom brigády, predurčený na vedenie ofenzívnych, defenzívnych aktivít proti obrnenému nepriateľovi a je spôsobený podporovať hlavné druhy stabilizačných aktivít. Ďalšou jednotkou logistickej podpory bojových jednotiek 2. mechanizovanej brigády je tentoraz 20. prápor logistiky z Prešova. Príslušníci práporu pochodujú pod velením majora Stanislava Záhod. Útvar je určený na plnenie úloh komplexnej logistickej podpory nasadených jednotiek v priestore operácie. Príkladom vojakov pripravených na pomoc obyvateľstvu sú prichádzajúci ženisti z 91. ženinného práporu zo Serede pod velením svojho veliteľa plukovníka Jozefa Kasla. Práve ženistov poznáte ako tých, ktorí stavali mosty a odstraňovali následky počas povodní. Okrem toho sú preslávení schopnosťami likvidácie mín a nevybudnutej munície, ktorou pomohli civilnému obyvateľstvu v Jugoslávii, Iraku a v Afganistane. Ďalšou defilujúcou jednotkou je Michalovský 902. ženinný prápor, ktorý sa podieľa na obrane územia vykonávaním bojovej podpory, defenzívnych a ofenzívnych aktivít a plnením úloh stabilizačných aktivít. Na čele celku pochoduje jeho veliteľ podplukovník Ján Bach. Ako hrdí pokračovatelia tradície delostrelcov sa vám predstavia vojaci 5. delostreleckého pluku pod velením plukovníka Jána Hejca v čele celku a 54. raketometného oddielu z Rožňavy
pod velením podplukovníka Norberta Hudku. Hlavnou úlohou delostrelcov je poskytovanie včasnej, presnej a efektívnej paladnej podpory manévrovým jednotkám, ako aj dosahovanie paladných efektov v polovke zostavy veliteľa. Vstupne delostrelcov sa pripájajú aj kolegovia z 21. samojedného delostrelovského oddelu z Michaloviec, ktorého veliteľom je podplukovník Michal Németh. Na čele pochodujúceho celku je major Tomáš Škrek. Po Michalovských delostrelcoch prichádzajú prešovskí vojaci 65. prieskumného práporu, ktorí predstavujú jednu z najnovších spôsobilostí našich ozbrojených síl. Jednotku vedie veliteľ práporu, podplukovník Marián Glinčík. Vznik práporu bol reakciou na požiadavky súčasného vysokodynamického vojska a poskytuje veliteľom strednej spravodajskej informácie. Slovensko je okrem ženistov známe aj ďalšími špecialistami, ktorí sa prichádzajúci chemici z Rožňavského práporu, radiačnej, chemickej a biologickej ochrany. Celok vedie súčasný veliteľ, podplukovník Ondrej Kiriško. Títo bojovci poskytujú pomoc pri eliminácii následkov priemyselných havárií s možnými ekologickými následkami, ale v prvom rade zabezpečujú ochranu pred hrozbami chemického, biologického a jadrového útoku aj následkov. Ďalšou zložkou ozbrojených síl sú vzdušné síly ozbrojených síl Slovenskej republiky. Vzdušným silám velí generál-major Robert Todt. Svoje vysokoodborné vedomosti a nadobudnuté skúsenosti, a to aj spôsobenia v zahraničí, odovzdáva na tejto funkcii od roku 2021. Celku príslušníkov veliteľstva vzdušných síl, ktoré je dislokované vo Zvolene, velí a zároveň vedie celok plukovník Ondrej Foroš. Poslaním vzdušných síl je zabezpečovať nepretržitú obranu vzdušného priestoru Slovenskej republiky a aliancie. V priestore svojej zodpovednosti podporovať medzinárodné vojenské operácie v súlade s prijatými záväzkami. Z bloku pochodujúcich celkov vzdušných síl nám prichádzajú stíhači z 81. krídla Sriač so svojím veliteľom plukovníkom Františkom Pytlíkom. Stíhači z tohto krídla plnia jednu z najdôležitejších úloh vzdušných síl, ktorou je zabezpečenie nepretržitej ochrany vzdušného priestoru Slovenskej republiky v rámci integrovaného systému protivzdušnej obrany NATO. Po stíhačov už prichádzajú letci z prešovského vrtuľníkového krídla generál-plukovníka Jána Andruša. Veliteľom krídla je plukovník Štefan Okoš, ktorý zároveň pochodujúci celok vedie. Zo vzduchu na svojich vrtuľníkoch podporujú bojovú činnosť pozemných síl, síl pre špeciálne operácie, či vykonávajú leteckú, pátraciu a záchrannú službu. Ďalší celok vzdušných síl predstavuje 11. brigáda vzdušných síl z Nitry, ktorej poslaním je príprava a v prípade aktivácie vykonávanie protivzdušnej obrany objektov osobitej dôležitosti a ďalších dôležitých objektov na území Slovenska. Veliteľom brigády a zároveň v čele pochodujúceho celku je plukovník Ján Korek. Druhej brigády vzdušných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky. Veliteľom brigády je plukovník Patrik Pavlovčík, ktorý zároveň pochodujúci celok vedie. Druhá brigáda vzdušných síl sídli vo Zvolene a jej prioritnou úlohou je 24 hodín denne, 7 dní v týždni strážiť nebo nad našimi hlavami. Sledujete slávnostné defile elitných vojakov síl pre špeciálne operácie. Pred celkom Trenčianskeho veliteľstva síl, ktoré vzniklo v júni 2019, zdraví prítomných ich veliteľ generál-major Jaroslav Krám. Za ním pochodujú príslušníci veliteľstva na čele s plukovníkom Milanom Šlinčárom. Síly pre špeciálne operácie tvoria časť armád členských krajín aliancie a sú priamo využívané pre bezpečnostnú politiku štátu a pre najdiskrétnejšie a najsensitívnejšie operácie. Ako 36. poradí sa vám predstaví celok 5. pluku špeciálneho určenia, ktorý predstavuje akúsi vlajkovú slovenských špeciálnych síl. Celok vedie jeho veliteľ, plukovník Peter Čokňák. 5. pluk špeciálneho určenia je elitná jednotka, výkladná stíha ozbrojených síl Slovenskej
veliteľstva zdravotníctva ozbrojených síl Slovenskej republiky, ktoré sídli v Ružomberku a vzniklo ako reakcia na skúsenosti získané počas covidovej krízy. Veliteľom a hlavným lekárom ozbrojených síl Slovenskej republiky je brigádny generál Roman Jantuš. Vojenské zdravotníctvo zabezpečuje nielen samotný výkon zdravotného a zdravotníckeho zabezpečenia ozbrojených síl, ale tiež odborne riadi, organizuje a koordinuje systémy vojenského zdravotníctva v útvaroch a zariadeniach rezortu obrany. Pochodujúci celok vedie plukovník Milan Kovalčík. V čele jednotiek brigády spoločnej podpory prichádza ich veliteľ brigády generál Jozef Ševčík. Hlavnou úlohou brigády je zabezpečiť logistickú podporu ozbrojeným silám, vytváraním, skladovaním, zásobovaním, distribúciou zásob, tak pripraviť a poskytnúť logistické podporné prvky. Tak, ako vo všetkých moderných armádach sveta, je bojové zabezpečenie krvou armády. Rovnako ani dnešná vojenská prehliadka by bez často neviditeľnej práce nebola možná. Celok veliteľstva brigády spoločnej podpory vedie plukovník Jaroslav Janek. Ďalším pochodujúcim celkom je 6. spojovací pluk Trenčín, ktorého hlavnou úlohou je zabezpečenie požadovanej úrovne interoperability s telekomunikačnými systémami jednotiek ozbrojených síl a štátov NATO. Veliteľom pluku je plukovník Miroslav Miškovič, ktorý zároveň pochodujúci celok vedie. V tejto chvíli prichádzajú profesionáli zo 62. spojovacieho práporu Ružomberku, ktorého veliteľom je podplukovník Miroslav Lekvarský. Hlavnou úlohou útvaru je podporovať velenie a riadenie na všetkých stupňoch velenia ozbrojených síl prostredníctvom zabezpečenia hlasových a dátových služieb, ako na území Slovenskej republiky aj mimo neho. Pochodujúci celok vedie major Petr Kubačák. Hoci sa často nepohybujú v prvej línii, ich práca je neoddeliteľnou súčasťou úspechu každej vojenskej operácie. Sú nimi príslušníci 4. pluku logistiky z Trenčína. Spovahlivý a nenápadný pilier vedie plukovníčka Tatiana Naďová. Práve prichádza ďalší celok, ktorým je 405. opravárenský prápor Martin, na čele ktorého pochoduje veliteľ útvaru podplukovník Dušan Suš. V zmysle hesla zásady na počkanie je možno byť 3 dní, plní opravárenské úlohy pre útvary a zložky ozbrojených síl so zameraním na kolesovú, pásovú, špeciálnu techniku, výstroj a spojovaciu techniku. V tejto chvíli prichádza celok 53. práporu voľných služieb na čele s jeho veliteľom podplukovníkom Marekom Okapom. Poskytovaním širokého spektra voľných služieb dokážu komplexne zabezpečiť logistickú podporu našim a koaličným vojskám. A dovolte mi predstaviť pochodujúci celok základne výcviku a mobilizačného dopoľovania Martin, ktorá je miestom, kde sa prelína teória s praxou, taktiež plní úlohy vyplývajúce pre mobilizačné rozvíjovanie útvary. Celok vedie veliteľ základne výcviku a mobilizačného dopoľovania Martin, plukovník Pavol Parančík. Teraz sa vám predstaví celok kadetov Akadémie ozbrojených síl generála Milana Hrastislava Štefánika so sídlom v Liptovskom Mikuláši. Akadémia je štátnou vysokou školou s viac ako 50-ročnou tradíciou. Jej rektorom je od roku 2023 brigádny generál Aurel Sabo. Čelo celku vedie podplukovník Kristián Superák. Posledným poradí 46. peším celkom sú príslušníci vojenskej polície Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Riaditeľom vojenskej polície je plukovník Robert Beťák. Práve v tejto chvíli máte možnosť vidieť príslušníkov vojenskej polície so svojimi služobnými psami, ktoré sa využívajú pre riadkovú činnosť. Celok vedie nadvojmajster Máriu